Tak to boli Jožko Lupták a Boris Lenko, naši z najmilších hostí, čo sa týka hudby. Vždy, keď vás počúvam, začínam mať znova a znova rád vážnu hudbu. Minulú lampu sme mali takú aktuálnu. Reagovali sme na situáciu na Ukrajine. To bolo začiatkom septembra. Táto lampa bude mať trocha iný charakter. V prvej časti sa svojím spôsobom vrátime k tomuto letu, tu na Slovensku. A v druhej časti sa pozrieme, ako súvisí rok 2014 s rokom 1989. Tak k tej prvej časti. Už letný pohľad na teplomer teda naznačuje, že leto sa končí. Bolo to pomerne studené leto. Viacerí sme boli všelikde. Všeličo sa dialo v tom lete. Ľudia sa rodili, ale aj zomierali. Ľudia sa tešili napríklad na festivale Pohoda, ale aj smútili napríklad na tej Ukrajine nešťastnej alebo v Iraku. Ale jedna vec sa diala na Slovensku taká trochu nečakaná. Na Slovensku začal toto leto úradovať nový slovenský prezident. A teraz je 100 dní tento týždeň jeho úradovania. Jeho zvolenie, alebo respektíve kampaň, sprevádzali rôzne obavy, že je neskúsený a jak bude vedieť vychádzať a či tu nebude vojna s vládou a tak. Tých 100 dní dalo nejaké odpovede na to už predbežné, ale my sme sa rozhodli, že keďže prezident je teraz v Spojených štátoch, že sa na to pozrieme trochu inak. My sme toto leto na Trenčianskom letisku v rámci festivalu Pohoda mali lampu, kde bol Andrej Kiska našim hosťom. Bolo to v zaplnenom stane pred zhruba 2000 ľuďmi. A zdalo sa nám, že tá atmosféra a to, čo sa tam dialo, bolo celkom zaujímavé a že to o tomto prezidentovi všeličo napovedám. Takže teraz vám pustíme záznam 50-minútový našej diskusie s Andrejom Kiskom, prezidentom Slovenskej republiky, na letisku v Trenčine. Dobrý deň. Ja som tu mal asi pred 3-4 rokmi jedného prezidenta a vtedy som povedal, že neviem si predstaviť, to bol český prezident Václav Havel, a ja som povedal, že neviem si predstaviť, že by som tu mal slovenského prezidenta. Tak teraz si to skúšam predstavovať. Ahoj, Andrej. Ahoj, Štefán. Takže toto je taká situácia, že my si dlho týkame, tak nebudem mu teraz vykať. Čo tu robíš? Pozerám sa, čakám na tvoje otázky a teším sa z tejto fantastickej atmosféry. Fantastické, ďakujem. Prezradím jednu vec, že keďže sme na hudobnom festivále, tak tuto tento človek, okrem toho, že teraz je prezident, tak on normálne, že spieva rockové pesničky, teda konkrétne, ja som ho videl normálne na jednom vystúpení, kde spieval pesničku skupiny, ktorá neviem, či je teda vhodná na tomto festivále, spieval pesničku skupiny Katapult.
A tá pesnička sa volala Šli na pár pív. Šli na pár pív, no. Normálne s takým nasadením spieval, spotený a tak ešte nebol prezident. Zase to trochu súvisí s tým Havlom, že to bol, že Rolling Stones, Lou Reed a tak, kamoši. Ty teda ten Žíha? Žíha, sorry, Žbírka, Marika Gombitová, ja som taká tá generácia. Áno, a však to sú pekné pesničky. No, teraz vážne. Ja teraz idem z hodou okolností z nemocnice, kde sa deje jedna dramatická situácia v mojej rodine. A keď som tam teda bol, teraz ráno, a som si rozhodol, že teraz idem na tú pohodu, s kým to tam idem, s prezidentom? No a? Lebo keď nejde o život, tak o čo ide? No a teraz to je tá otázka, že ja poznám Andreja ako človeka, ktorý sa dlhodobo, dlhé roky naozaj venuje ľuďom, ktorí sa majú zlé a ktorí trpia a ktorí možno aj zomierajú. Keď som bol v tej nemocnici, tak sa mi zdalo, že všetci ľudia, ktorí sa o takýchto ľudí starajú, že to sú takí skoro svätí. A teraz on sa stane prezidentom a tam by som teda nepoužil slovo svätý na to prostredie. Na čo je to dobré? No viete, ja som skutočne presvedčený o tom, že niekedy by sme sa nemali báť trochu sa dotknúť toho utrpenia. Nemali by sme sa báť, pretože ak sa toho utrpenia dotkneme, tak si zrazu uvedomíme, že všetky tie naše problémy, o ktorých si my myslíme, že problémami sú, aký mám plat vo firme, aké mám veľké brucho, koľko mám málo vlasov, tak si zrazu uvedomíme, že všetky tie problémy, ktoré my často tak vnímame ako tie zásadné, si zrazu uvedomíme, že sú absolútne nulou. A že skutočné problémy vyzerajú inak a ja tak často, aj dnes ráno, keď som stál, tak som si povedal, Bože, ďakujem, som tu, som zdravý, mám zdravú rodinu, mám zdravé deti a daj mi tú silu, aby som to tomu životu vracal. No, keď sme... Netlieskajte po všetkom. Keď... Keď sme ešte pred asi 5 rokmi alebo tak, tedy si raz prišiel za nami do týždňa, že, alebo aj pred viacerými rokmi, keď sa začínalo s Dobrým anielom. A ja som teda sa zoznámil s Andrejom ako s takým človekom veľmi entuziastickým, ktorý mal pocit, že po dlhých rokoch podnikania má teda niečo teraz dávať, odovzdávať v zmysle ľuďom, ktorí sú na tom zle. A ja poznám to jeho prostredie a ľudí okolo a to sú veľmi prajní ľudia. Čiže ty sa stretával, myslím si, s veľmi prajnými reakciami, respektíve s priateľmi, s ľuďmi, ktorí... Zatiaľ som nič kritické nepovedal. To sa dá dať dole, ten vrchnák, no. No, a teda späť k tej otázke. Nesmejte sa. Teraz si sa stal prezidentom a neviem, či viete, vy to asi tak až nesledujete, ale my novinári musíme sledovať aj také, často také veľké blbosti, ktoré sa píšu. A keď si sa stal prezidentom, prijal si teda bezdomovcov, si s nimi poobedoval, prijal si ľudí, ktorí boli všetak nespravodlivo vyhodení z práce a tak, biele vrany. Poklonil si sa na devine pamätníku ľudí, ktorí boli zastrelení na hranici. A teraz prišli prvé reakcie a veľa z nich bolo, že ten Kiska, to je morálny gíč. Čiže robíš v Dobrom anielovi dobré veci, ľudia povedia, fajn, ďakujeme, veľmi nám to pomáha, sú dojatí. Robíš ako prezident dobré veci, si morálny gíč. Zase, na čo? Stojí ti to za to? Určite stojí. Určite stojí, pretože, a myslím si, že všetci to tak vnímame, že my potrebujeme dostať do politiky naspäť slušnosť. Potrebujeme dostať do politiky úctu, porozumenie, niekedy aj odpúšťanie. Potrebujeme dostať naspäť do politiky vlastnosti, ktoré si medzi ľuďmi veľmi vážime,
tak potrebujeme, aby tí, ktorí sú, ktorí nás vedú, ktorí by mali byť potenciálne našimi vzormi, aby boli skutočne ľuďmi, ako ľuďmi, ľuďmi so srdcom. A každý človek, podľa mňa, so srdcom má úctu k histórii, chce pomáhať, váži si druhých ľudí, takže ja to nepokladám za gíč, ja to pokladám za svoju povinnosť, aby som sa tak správal. A keď si to niekto myslí, tak nech si to myslí. A už si zvykol na to, že takto budú posudzované tvoje veci? Ale áno, každý krok, ktorý dnes spravím, tak rozumiem, že sú ľudia, ktorí to komentujú v dobrom, ale už principiálne budú ľudia, ktorí to okomentujú v zlom. Minimálne niektoré, napríklad denníky alebo podobne. Ale ja som presvedčený o tom, že tak ako človek koná, to, čo človek robí, mnohokrát vás za to ľudia odsúdia. Odsúdi vás niekedy za to vaše okolie, nastáva také neporozumenie. A ja hovorím, že vždy najdôležitejšie je dokázať sa takto sa postaviť ráno pred zrkadlo a povedať si, áno, robím to s úprimnou motiváciou, robím to preto, aby som pomohol. A keď ma aj druhí na mňa budú v úvodzovkách pľuť a budú ma ohovárať, tak ja sa pre to zrkadlo sa musím dokázať postaviť a zodpovedať si tú otázku. A pokiaľ tento pohľad je v poriadku, tak potom ten názor tých, ktorí vás za vaše činy, ktoré budete konať v úprimnej motivácii, v úprimnej často snahe pomôcť, niečo zmeniť, ale napriek tomu vás ľudia budú kritizovať, tak si poviete, kašlem na to, idem ďalej. Naposledy sa vrátim k minulosti. Ja som ťa poznal ako takého, že milého a fajn človeka, ktorý sa rozhoduje medzi, že čo ide robiť a čo chce robiť medzi dobrými vecami. Idem podnikať? Idem podnikať. Idem robiť dobrého anjela? Idem robiť dobrého anjela. Teraz si sa stal prezidentom a na prvom príklade, ktorý na prvom akte, ktorý ťa postretol, teda vymenovať či nevymenovať zo 6 kandidátov na ústavných sudcov niekoho, si sa dostal do situácie, ktorá je podľa mňa skoro neznesiteľná. A to je táto, že dostaneš nie vlastnou vinou, je to tvoja funkcia, musíš tam byť v tej situácii, dostaneš na výber, podľa mňa, 6 zlých možností. A ty si sa rozhodol, že dobre, tak aby som nebol až úplne teda arogantný, tak aspoň jednu vymenujem. Ale v tom normálnom živote by si do takýchto situácií neprichádzal, nie? Je to zase, že vieš sa v tom pohybovať? A to sa zase vraciame k tomu, čo je dôležité. Ústavní sudcovia sú pre nás, mnohokrát tomu ľudia nerozumejú, ale ústavní sudcovia sú jedni z najdôležitejších sudcov našej krajiny. Oni rozhodujú o našom kvázi byti ako štátu. A ústavní sudcovia v každom demokratickom štáte je jedna najdôležitejšia a najváženejšia funkcia. A preto, hoci skutočne som v tejto funkcii len pár týždňov, keď som vedel, že k tomu bodu sa dostanem, tak aj napriek tomu, že som tam len pár týždňov, vedel som si, toto je tak dôležité, tak ako voľba predsedu Najvyššieho súdu, tak aj tento krok je tak dôležitý, že musím spraviť všetko preto. Všetko preto, aby som to vyskúšal zmeniť. A preto hneď, keď som bol zvolený a vedel som, že budem musieť vybrať si zo 6 kandidátov, sme intenzívne, skutočne veľmi intenzívne sme na tom pracovali, stretával som sa s veľmi skúsenými ústavnými právnikmi, špecialistami, radili sme sa, hľadali sme možnosti, čo všetko, spraviť preto, aby sme skutočne tejto justícii na Slovensku vyskúšali pomôcť. A takže ja som nikdy, ani len sekundu nezaváhal, aj keď ma upozorňovali na možné rizika, že to bude, Andrej, to nie je dobré, budeš tam len pár týždňov a hneď sa dostaneš do sporu s vládnou stranou. Ale ja som povedal, ak sa aj do toho sporu dostanem, ja do toho sporu pôjdem, pretože skutočne naše súdnictvo potrebuje závažnú zmenu. A ústavný súd je ten súd, ktorý je tak najvyššie položený a my musíme ukázať, že to súdnictvo začneme meniť. A preto, keď som pred tou situáciou stál, nebolo to príjemné, nebolo to jednoduché, ale to rozhodnutie bolo jasné a silné, budem vyberať, budem sa radiť s tými, ktorí mi pri tom budú pomáhať tak, aby potom som mohol vybrať takého človeka, za ktorého sa podľa mňa nebudeme musieť hanbiť. No a teraz tá otázka, ešte k tej otázke skúsme.
teraz tlieskate vyhnutiu sa otázke. Otázka bola, že či sa nedalo nevymenovať nikoho. Dalo sa. Pravda, že sa dalo. Poviem veľmi úprimne, že to zadanie, ktoré som, a neviem, či viete, pretože ja nie som právnik. Nie som sudca a vždy si myslím, že keď sa potrebujete radiť o dôležitých veciach, obklopte sa tými najlepšími odborníkmi, ktorých si myslíte, že vám v tom vedia poradiť. Na záver to rozhodnutie je o prezidentovi, ale skutočne som sa snažil nájsť, vytvoril som poradný výbor, kde som dal špičkových ľudí, podľa mňa, ktorí mi pomohli v tom triedení, kládli správne otázky a ja sám som sedel s každým, s tým kandidátom na ústavného sudcu, skoro s každým som sedel a pýtal som sa, snažil som sa pochopiť, prečo tam chcú ísť, čo je ich motiváciou, ale nie je čo ich len motiváciou, čo je aj ich kvalifikáciou. A keď sme skončili, ten jeden kandidát v mojej mysli a neskôr mi to aj poradný výbor povedal, áno, toto je dobrý kandidát. Dokonca sme boli veľmi blízko, ja vo vnútri som bol blízko ešte uvažovanie o jednej osobe, ktorá ale aj po diskusiách, aj po odporúčaní poradného výboru som prišiel na to, nie, nebolo tam, ešte tam niečo chýbalo k tomu, aby som mohol povedať aj pri druhej osobe áno, takže pri jednej som povedal áno. No, teraz, ty si sa aj v minulosti, aj teraz obklopil ľuďmi, ktorí sú na prvý aj na druhý pohľad zaujímaví, milí, inšpiratívni, niečo. Ale súčasne sa musíš stretávať, tak inaugurácia, ty si skladal sľub do rúk Macejkovej. Potom musíš prijímať ministrov alebo odvolávať ministrov v prítomnosti predsedu vlády. No, včera či predvčerom ste mali takú slávnostnú prehliadku s Milošom Zemanom. Neviem, či si to teda on pamätá, ty si to ešte pamätáš. Zase, že vymenil si dobrovoľné stretávanie s ľuďmi, s ktorými sa chceš stretávať, za nedobrovoľné stretávanie sa s ľuďmi, s ktorými by si sa inak nikdy nestretol a ani nechcel stretnúť. A to sa vraciame spätne k tej základnej otázke, a to je otázka motivácie. Prečo človek robí to, čo robí? A keď si poviem, a mojou skutočnou motiváciou je pomôcť zmeniť to naše Slovensko, tak ak ho chceš zmeniť, tak tam máš ministrov, máš tam vládu, ktorú sme si zvolili, a keď to chceš zmeniť, tak s nimi sa musíš rozprávať, musíš sa stretávať. Keby tam bol ešte Harabín, tak sa s ním musím stretnúť a stretol by som sa, pretože by som sa snažil veci zmeniť. A to je o tej motivácii. Ak tá motivácia, ak to skutočne je, máš vo vnútri to takto postavené, tak potom je logické, že sa musíš stretávať s ľuďmi, ktorí sú ti možno menej sympatickí, dokonca nesympatickí, ale vieš, že to musíš spraviť preto, ak chceš tú svoju misiu, to, prečo si tam vošiel, naplniť. No, teraz si sa dotkol tej najdôležitejšie otázky, pre ktorú tu vlastne sedíme. Povedal si, že teraz nemyslím Harabína, povedal si, že keď chceš niečo zmeniť, musíš aj všeličo prekusnúť. A že keď chceš zmeniť Slovensko k lepšiemu, tak A, B a C. Môže prezident Slovenskej republiky, táto reprezentatívna funkcia na známke, ináč už je známka s tebou, táto reprezentatívna funkcia zmeniť Slovensko? Áno, ale v tom nesmie byť sám. Ja som niekedy mal taký slogan na billboarde, že jeden človek Slovensko nezmení, milión ľudí áno. A pokiaľ má prezident podporu ľudí, ak má dôveru ľudí, ak si túto jeho situáciu a tú jeho dôveru uvedomuje potom aj vláda a tí, ktorí sedia na druhej strane, tak toho človeka počúvajú. Počúvajú ho a potom ten človek, ten potom prezident môže, pokiaľ má tú autoritu a dôveru ľudí, tak potom môže povedať, toto je zlé a prosím, zmeňte to. Pravda, že nemusia. Ale ak to nezmenia, tak potom sa prezident takto môže postaviť, ako ja tu stojím dnes pred vami a povedať, toto je zlé.
toto bol zlý krok, toto je zlý zákon a takto to môže ľuďom povedať. A aj táto vláda sa snaží vnímať tú verejnú mienku a to je smer, v ktorom ja vidím tú možnosť, ako pomôcť aj pri tejto konštelácii, ktorú dnes máme, ako tým veciam vyskúšať pomôcť. Ale k tomu jeden človek to nedokáže. No povedal si, že dá sa to, ak by ťa počúvali, tak však si v tom úrade pár týždňov, ale už máš všelijaké stretnutie za sebou, vrátane medzinárodných, vyšegrádskej štvorky a všeličoho, ale aj tie vnútroštátne. Taktože, počúvajú ťa? A teda druhá otázka je, že ak ťa počúvajú, nepočúvajú ťa iba náhodou tak, že no však nech si teda povie, dobre, a ideme ďalej s akým chceme my. Smer možno pôjde svojím smerom, to neviem. V každom prípade tie kroky, to, čo si myslím, že by som mal spraviť, ako ja vnímam funkciu prezidenta, v tom budem konzistentný a týmto smerom pôjdem. Zatiaľ 4 týždne som v úrade, 3 aj niečo, takže je to veľmi krátka cesta, aby som vám mohol povedať, čo sa darí a čo sa nedarí naplňať. Dajme si nejakú dobu, možno o rok tu takto sa budeme môcť stretnúť a túto otázku mi zase prosím, ak tú možnosť budeme mať, mi polož a verím, že za rok budem už vedieť aj povedať, čo sa podarilo a čo nie. Keď sme tu pred tými pár rokmi boli s Václavom Havlom, tak ja som sa na to pýtal, že tie formálne stretnutia Václav Havel v obleku, no to je hrozné. Dobre, sú to také polorifle ešte, teda nevidíte to asi, ale toto sú neoblekové nohavice. Čo protokolista zase napíše, že to je insitný prezident. No, tak som sa opýtal, že či ho bavia tie formálne diplomatické stretnutia, kde dobrý deň, pani Merkelová, ako sa má Nemecko, Nemecko sa má dobre, ako sa má Slovensko, tiež dobre, no, ďakujem, odfotíme sa a ideme domov. A on povedal, že úplne prekvapujúcu vec, že v skutočnosti všetci títo politickí lídri, prezidenti, premiéri a neviem kto, že úplne prahnú po normálnom ľudskom rozmere a rozhovore mimo tých diplomatických kamier a svetiel. Za tých pár týždňov stretol si medzi tými ľuďmi aj nejakého človeka? Ja... Z pohľadu politiky ako takej je to trošku komplikovanejšie. Z pohľadu funkcie musím povedať, že mám teraz možnosť sa stretávať so skutočne fantastickými ľuďmi, s profesormi práva, sú skutočnými ľuďmi, čo je radosť sa stretnúť, radosť vidieť, akých máme úžasných ľudí na Slovensku a my ešte tí ľudia ma tak dobijú tou energiou, to, čo robíš, je správne a poďme, však je tu toľko schopných ľudí, určite to dokážeme. Takže z tohto uhla pohľadu možnosť stretávať sa so skutočnými ľuďmi teraz je úžasná a wow. Čo sa týka politikov, tam tých stretnutí som mal, keď si zoberieme z pohľadu zahraničnej politiky, zatiaľ málo. A je pravdou, že to stretnutie na 15 minút, kde skonštatujeme, že máme výborné vzťahy a tešíme sa, ako tieto vzťahy budeme rozvíjať a potom sa odfotíme a ideme ďalej asi z pohľadu naplňania, také by som povedal, tej osobnostnej, veľký význam nemajú. Sú dôležité z pohľadu štátov, s ktorými sa človek stretáva, aby ako prezident, ktorý reprezentuje krajinu navonok, aby vyjadril to jasné posolstvo. Ale ak som sa stretol s prezidentom Českej republiky, tak dnes hovoriť, že máme s Českou republikou fantastické vzťahy, mi pripadá až také fráza, pretože ich máme skutočne úžasné, je to hlavne vďaka ľuďom, vďaka vzťahom medzi ľuďmi a ja potom hovorím, že je len nás úlohou politikov nič nepokaziť a tie vzťahy, ktoré medzi tými krajinami, medzi ľuďmi, koľko študentov tam máme, treba len tomu pomáhať a nič nepokaziť. Takže to je také, by som povedal, málo výstižné. Ale sú tie rozhovory potom, a to bol aj rozhovor s pánom Zemanom ešte z rána. Keď je to skutočne sčítaný, múdry, veľmi múdry muž, ktorý má za sebou veľmi veľa zážitkov a postrehov a diskusia s ním dokáže byť veľmi obohacujúca. Prezrať niečo. Lebo ja tomu úplne neverím, tak daj nejaký dôkaz.
Mne sa na ňom veľmi páči jeho vnímanie histórie. Diskutovali sme veľa o tom, či rozširovať V4 alebo nie. Či by tam malo byť viacej krajín, alebo by ich nemalo. A ja som vnímal V4 ako základ, ako krajín, ktoré majú veľa spoločné z pohľadu histórie. Boli sme v bývalom socialistickom bloku, zdieľame tu taký spoločný priestor, máme také spoločné problémy a tým pádom, ak sa tie problémy v niektorej krajine dokážu riešiť lepšie, tak to, ten best practices, tie skúsenosti, by sme si mohli do tých vedľajších krajín brať. A on mal iný uhol pohľadu, on povedal, mali by sme tam zobrať Rakúsko, pretože sme boli niekedy súčasťou vyše 1000 rokov takého priestoru, ktorý sme zdieľali spolu. Dokonca hovoril ešte aj o Slovinsku, čo už ma trochu prekvapil. Hovoril z celkom iného uhla pohľadu, ktorý ja som dovtedy nevnímal. A skutočne som sa ja potom začal zamýšľať, kde je to opodstatnenie V4. Hoci sme sa na záver zhodli, že asi v dnešnej dobe v prvom rade vyskúšajme aspoň v rámci V4 rozprávať vo všetkých veciach aspoň približne rovnakou rečou predtým, ako začneme uvažovať o rozširovaní ďalej. Ale ten rozmer ma skutočne zaujal ako historicky. Pozrel sa na to z iného uhla pohľadu. A toto, čo si teraz povedal, to bolo to osobné Miloša Zemana? To bolo tá, akože, to ľudské? No, okrem toho, teda, že sme skonštatovali, že máme obaja retrieverov. Teda on, ja mám labrador, on má zlatého. Tak... A bola Becherovka? Bola Becherovka? No, nebola Becherovka, ale keďže... Bola borovička. On to má ináč zakázané od lekára, čo neviem, či nebola z nás, z hľadiska Slovenska, nejaká sabotáž cudzieho štátu. Asi väčšina, čo tu sedíme, by si predstavovala, že keď sa má Slovensko nejako ináč uberať a od školstva cez zdravotníctvo až po základný pocit z tej krajiny a korupcie a tak sa má zmeniť, tak asi lepšie ako dobrý prezident by bola dobrá vláda. Asi má väčšie právomoci, asi má väčšiu šancu niečo naozaj uskutočniť, zrealizovať, zmeniť. Teraz ja poviem, že keď si sa stal prezidentom, keď si vyhral tie voľby, tak som sa veľmi potešil. Ale druhý hlas mi hovoril, že nebolo by lepšie, keby prehral, založil stranu, konečne nejakú normálnu a tá by potom vyhrala voľby? To je otázka alebo konštantovanie? To je taká slovo dobytky. Slovo dobytky. Rozdelenie moci je jasné. Výkonná moc, vláda, to je, myslím, všetko... Každému jasné. Niekedy teraz prichádzajú za mňou ľudia a diskutujeme o zdravotníctve, o peniazoch a tak ďalej a mne na záver neostane také iné skonštatovanie, len no, tak skutočne chcete tento problém riešiť, tak ja vám pozháňam číslo na pána premiéra. Toto ako skutočne prezident poriešiť nedokáže. Takže áno, je, tá výkonná moc je, výkonná je moc v rukách vlády a na druhej strane, keď som tú otázku som často dostával, prečo ideš kandidovať za prezidenta, prečo nechceš radšej, keď tak hovoríš, že chceš tú krajinu zmeniť, prečo nechceš radšej založiť politickú stranu. A tie dôvody boli dva. V prvom rade, ja som presvedčený o tom, že prezident ako osoba môže skutočne krajine pomôcť. Má obrovský mandát, je zvolený ľuďmi, a nechcem sa opakovať, ale keď má tú autoritu, dokáže to. A ten druhý problém, prečo ja som v týchto úvahách, ktoré tiež na začiatku som mal, keď som zvažoval, že do tohto marazmu vojdem, že ktorým smerom sa vybrať, uvedomil som si, že politické strany, budovať politickú stranu, je o spolupráci mnohých ľudí. O tom, aby ten jeden človek, ten líder tej strany okolo seba si budoval desiatky, stovky, možno tisícky ľudí, ktorým by mal veriť, ktorí by ho nemali sklamať, ktorí by mali byť takí ako on, ktorí by nemali podľahnuť korupcii, nemali by u nich tie osobné túžby po moci, po peniazoch,
prehlušiť to základné, prečo ten líder do tej strany vchádza. A to je nesmierne, nesmierne beh na dlhú trať. A vidieť to u mnohých viacerých lídrov politických strán, že na záver ich potopili často práve tí súkmeňovci, ktorí v tej politickej strane boli, hoci tie osoby boli fantastické. A keď som medzi zvažoval túto dilemu, a potom ešte bola jedna dôležitá dilema, ktorú často vidieť, že ak sa vybuduje aj dobrá politická strana a dostane sa do vlády, potom zrazu musí vytvárať koalície s ďalšími, pretože také šťastie, ako má Smer, že vybuduje len jeden sám, je sa málo kedy len tak niekomu podarí, tak potom zrazu musí vytvárať koalície s ďalšími vládnymi stranami, ktoré vďaka žiaľ už zlej tradície u nás a často toho nachádzania sa takých, ja to volám, že tradičných politikov, už potom skutočne sa nepozerajú na to prvotné poslanie, ako to Slovensko zmeniť, ale často je to skutočne o moci, o peniazoch, o pozíciách a je to ťažký boj. Takže ak som stál pred tou dilemou, kde na jednej strane, keď som si na tú misku váh položil, čo všetko podľa mňa prezident dokáže, ja všetko spravím preto, aby som tú dôveru nesklamal. A na tej druhej strane, aká dlhá cesta, ako trnista by v tomto smere mohla byť, kým by som možno vôbec niečo mohol dokázať, rozhodol som sa pre tú prvú. Keď bola prezidentská kampaň, keď bolo tesne pred voľbami, tak ja si pamätám jeden významný bod, ktorý bol taký úplne bizarný, a to bola tá vaša slávna tlačovka spolu s Milanom Kňažkom a Radom Procházkom, kde títo dvaja páni, jeden ani neprišiel a druhý nebol schopný povedať, že teda ľudia, ja podporujem túto Kísku. Dokonca nebol ochotný za nich k mikrofónu, museli ste ho vyzývať, že choď k mikrofónu, prosím ťa. To ste mali ako dohodnuté? No, na druhý deň vyšiel taký titulok v jednom nemenovanom denníku: Andrej, vítaj v politike. Skutočne to človek neverí vlastným očiam. Veci, ktoré sa v normálnom živote by sa vám určite nestali, keď sa dohodnete s niekým, trikrát si SMS-kou potvrdíte, áno, prídem, budeme, toto. A zrazu 4 minúty predtým, ako máte vystúpiť, ako keby tu na pódiu, ja by som Števovi napísal: Števo, prepáč, neprídem, ja už som všetkým ľuďom povedal, čo som doteraz chcel povedať, hovor si sám. Tak to sa normálne nestane. Bral som to ako fakt, bral som to ako fakt. Na druhej strane, áno, obaja mi tú podporu niekedy vlažnejším, niekedy úprimnejším spôsobom vyjadrili a na záver, verím, že aj tu mnohí sú mladí ľudia, ktorí volili iných kandidátov, ale na záver sme sa spojili a dali sme to. No, tým smerujem k poslednej otázke tohto bloku a teraz, ak to máme, neviem, máme tu niekde mikrofóny, alebo budete kričať? Máme mikrofóny? Nemáme? Tak skúste kričať, dobre, niekto sa prihlásil, ja vám dám slovo, aby ja to skúsim počuť. Ale teda predtým ešte tá otázka, že tá súvisí s tými Kňažkami a Procházkami a neviem kým, že ja ich poznám, mnohých takýchto ľudí ešte predtým, než boli v politike a boli úplne normálni. Normálni. Takto sa s ním rozprávať. Potom boli rok v politike, dva a prestali byť normálni. A ja stále riešim, že prečo to tak je, ale je to tak. Není to, že vymyslená vec. Naozaj to tak je. Skoro by som povedal, že väčšina ľudí sa, keď sa stanú dôležitými prezidentmi, premiérmi, ministrami, tak sa zblázni. Naozaj. Prestanú byť normálni. Máš nejaké antibiotikum proti tomuto? Mám. Manželku? Nie. Ale to je... Tak to je silné antibiotikum, áno. Ale to je antibiotikum voči politike ako takej. Neúčinné celkom, zdá sa. Nie každé antibiotikum zaberá zase. Tam také dve asi odpovede. Jednak zase sa len vrátim k tomu, že mal si tu aj pána Havla, ktorý roky bol a myslím si, že nikdy to z tej jeho ľudskosti nezobralo. A to sa vraciame k tej motivácii. Prečo ten skutočný motív, prečo ľudia do tej politiky vojdu.
A mne vždy, keď mám ten problém, všetci prechádzame obdobiami, kedy sa nám nedarí, pochybujeme o tom, či veci robíme dobre, či sme dostatočne spravili všetko preto, aby veci išli, tak ja, pre mňa nie je to takého lepšieho dobíjača bateriek, ako keď zase len, a spravil som to minulý týždeň, myslím, že v stredu, keď zase len na tú detskú onkológiu vojdem. Prídem, sadnem si tam medzi tých rodičov, tam nediskutujeme vôbec o politike, diskutujeme tam o takých tých problémoch toho života, o tom, ako to je. A keď stadiaľ človek vyjde, tak zase len dostane takú tú obrovskú chuť, ako tú obrovskú takú tú energiu, ktorá je priam nezdolná. Pôjdem, budem bojovať a pôjdem. Zopár otázok. Upozorňujem, prvá je tam v bielom tričku, čo sa hlásite vy, áno. Áno, počuli ste otázku? Teda otázka bola zjednodušene povedaná, že ako vyzerá jeho komunikácia s predsedom vlády od slova do slova. Nie. Že ako vyzerá jeho komunikácia s predsedom vlády, či sa mu ospravedlnil, v zápäti si on odpovedal, že určite nie, ale teda, že ako to prebieha? Stretli sme sa asi trikrát, dohodli sme si systém pravidelných obedov a stretnutí. Ja som to teraz vnímal veľmi dobre v Čechách, kde pán prezident Zeman doviedol pani Bohdalovú, ktorá bola jeho veľkou faninkou počas volieb, a začal mi vysvetľovať, ako po voľbách na ňu začali mnohí pľuť a tak ďalej a tak ďalej. A ja som, keď sme hovorili na začiatku o slušnosti, o odpúšťaní, a o tých vlastnostiach, ktoré by do tej politiky sme mali vnášať, tak aj ten môj prístup z mojej strany bol presne taký. Ja som nečakal žiadne ospravedlňovania, nič také, hoci tie slova, ktoré ste použili, bolo ich podstatne viacej a v rôznych iných smeroch a podstatne urážlivejšie. Napriek tomu ja som to ospravedlnenie žiadne neočakával. Ja som skutočne tú moju ruku k tomu, že pokiaľ sa dá a dokážeme spolu diskutovať o veciach tak, aby boli k prospechu Slovenska, tak ja to spravím a budem. Pretože mojou úlohou tu nie je vytvárať ďalšie boje. My sme tu zažili, keď prezident s premiérom boli akože absolútne rozbití, zažili to v Poľsku. To nie je môjim cieľom, to nie je mojou vlastnosťou. Ja chcem veci konštruktívne pomôcť riešiť. Hovorím, som tam zatiaľ len 4 týždne. Keď nám to vyjde a budeme tu takto sedieť o rok, možno tá situácia bude celkom iná. Ja dúfam, že nie. A že sa mi podarí ovplyvňovať z tej pozície vládu tak, aby išla tým smerom, ktorý si aspoň trochu želám. Ďakujeme. Mimochodom, keď sme pri ospravedlňovaní, scientológovia nežiadajú ospravedlnenie? Nie, tí sú práve, že asi veľmi radi, lebo o nich nikdy nebolo tak počuť, ako pred prezidentskými voľbami. To bola asi platená kampaň. Ďalšia otázka. Jedna vpredu a druhá tam v černom tričku, čiže nech sa páči tu. Áno, čiže otázka, asi ste vzadu nepočuli. Otázka je, že čo on ako prezident môže, alebo chce, alebo urobí,
v súvislosti s takou kauzou, ako je kauza Gorila, respektíve ako využije svoje kompetencie, čo sa týkajú tajnej služby, na to, aby sa to doriešilo. Dobre? My nemáme len Gorilu, my máme kauzu emisných zmeniek, my máme oproti Čechám, sme nikdy proti Českej republike žiaden politik vrcholový nikdy nebol chytený a nebol potrestaný. A o tom, ako sa tu rozkráda, sa píše v každom serióznejšom denníku a týždenníku celé state. Takže to nie je len Gorila, toho je viac. A tých dôvodov je niekoľko od stavu justície, kde verím, že, a úprimne vám poviem, že už takto svetielko, aspoň v tom tuneli, už začínam vidieť, cez stav, cez riešenia kauz z pohľadu prokuratúry, kde postupne si stretávam s ústavnými činiteľmi, kde sa stretnem aj s generálnym prokurátorom a chcem sa ho na to spýtať. Chcem sa ho spýtať okrem iných problémov aj na tieto kauzy a chcem dostať tieto informácie a verím, že ako prezident ich dostanem. Ďakujem. Tam vzadu, v čiernom tričku, sa hlásil niekto? Áno. No a ďakujem za otázku. Ja som vás spýtal, o čo som sa vás spýtal ešte predtým, že ste vstúpili do kampane. Koho v slovenskej politiky si teraz súčasne vážite po osobnostnej stránke, po tom, či má úprimný záujem zmeniť a pomôcť Slovensku a na základe toho, áno, tak otázka bola, že pred štyrmi, teda pred kampaňou sa tento človek opýtal tohto človeka, že koho si v politike váži, on mu nejaké meno povedal a otázka je, že či si ho stále váži. Dobre tomu rozumiem? Áno, tak kto to bol? To keby som vedel, ale nie vážne. V našej politickej, takom, keby tu sedel náš parlament, namiesto vás, a mali by sme asi so Štefanom ukazovať prstom, že kto 100% áno, asi by sme mali ťažkú úlohu. Napriek tomu sú ľudia, ktorí sa snažia, ktorí ako podľa mňa do tej politiky vošli s poctivými úmyslami, ktorých možno v politike teraz moc nevidíme a neviem, či... A tu máme napríklad pani Radičovú, o ktorej po hnutkách... Ten potles bol absolútne oprávnený a skutočne to, takýchto ľudí máme a treba im len držať prsty a dávať im podporu, aby v tom boji vydržali a bojovali tiež. Tak, ďalšia otázka tam vzadu, čo sa tými dvoma rukami máva. Áno, vy. Úprimne, včera večer som prišiel domov a keď sa hodil na mňa 5-ročný synček, ja som ma nechcel pustiť asi 10 minút, lebo ma nevidel 5 dní, nebolo mi všetko jedno. A keď sa ma dnes ráno pýtala, kde zase ideš, oci? Nebolo mi všetko jedno, ale máme šťastnú rodinu, mám nesmierne šťastné manželstvo, zdravé deti. A ja verím, že nájdeme aj z pohľadu rodiny ten spôsob, aby aj rodina bola šťastná a aby som ja skutočne mohol sa naplno venovať tomu boju, na ktorý som sa dal. Ďakujem. Toto v skutočnosti je veľmi vážna otázka, lebo ja za tých 20 rokov, čo poznám ľudí v politike, ale aj v novinárstve, tak naozaj je to tak, že tí, ktorí to robia naozaj a naplno, tak mnohí z nich tak zosmutneli, čo sa týka osobného života. Naozaj to tak je? Viem si predstaviť skutočne.
Ja sa zatiaľ usmievam, hoci niekedy tie body sú v dni v tom živote také, ktoré zabolí, keď sa zobudzate ráno niekde sám bez rodiny, nie je to príjemné. Teraz neviem, kde bola ďalšia ruka. Tuto sa hlási, ale to, vy ste sa sem ako dostali. To je ochránka prezidenta vás pustila? Áno, a vy ste kto? Áno, tak to bola takáto otázka, že chcem odovzdať veľký pozdrav vašej manželke, je veľmi pôbavná, držíme vám palce. Ďakujem, Števka. Pričom tú otázku položila tiež veľmi pôvabné dievča. Dobre, ďalšia otázka. Tam vzadu, nech sa dači. Ako človeka, ktorému ste mohli veriť, ktorý, hoci možno bude niektoré boje prehrávať, pretože bude bojovať proti obrovskej v niektorých smeroch presile, tak vždy tento boj bude viesť poctivo a poriadne. Nech sa páči. Otázka bola, že keďže jedným z hlavných, aspoň teda deklarovaných dôvodov, prečo Andrej Kiska kandidoval, bol žalostný stav zdravotníctva, tak otázka je, že čo sa s tým dá vôbec robiť, respektíve čo on s tým chce robiť? Tak zdravotníctvo je asi jeden z našich najbolestivejších bodov našej spoločnosti. V okresných nemocniciach Trebišov, ale u nás Poprade a tak ďalej, dostať sa do nemocnice je niekedy za trest a ktorý aspoň máte možnosť na blogoch, napríklad na Smečku, čítať tie postrehy z nemocnic, mnohokrát je to často ešte horšie a horšie. Zdravotníctvo je diera a v absolútne na jej dne leží tak pacient, tesne nad ním sa hýbe ten zdravotný personál a tak ďalej a tak ďalej. A ono nám to treba celé zmeniť. Treba nám zmeniť to, aby zdravotníctvo nebolo o biznise, o ziskoch, o farmácii a o generovaní ziskov, ale o biznise, ale aby bolo v prvom rade o ľuďoch. A na to, ako to zmeniť, je ten základný bod, zdravotníctvo nám treba odpolitizovať. Máme nesmierne veľa schopných lekárov, ktorí pôsobili v nemocniciach v zahraničí, ktorí vedia manažovať nemocnice, ktoré vedia, čo v tom zdravotníctve treba spraviť, ale treba ich pustiť k tomu, aby tie nemocnice riadili. Aby sa nám nestávalo to, že nám nemocnice riadia poslanci Národnej rady, obrovské fakultné nemocnice, to nám riadia poslanci Národnej rady a tie nemocnice sú v tak zuboženom a strašnom stave, že wow, odpolitizovať zdravotníctvo a dať do neho skutočných profesionálov. To je základ. Posledné dve otázky, tak tam máva jeden. Áno, tam máva jeden, nech sa páči. Áno. Určite ste svojou prítomnosťou rozjasnili túto zatiaľ takú zamračenú pohodu. Otázka na vás, pán prezident. Dobili sme vám aj my touto atmosférou trošku baterky? Počuli ste všetci? Plus minus? Dobre. Slovo dobili baterky je veľmi slabé slovo. Tu človek cíti tú obrovskú dôveru, ktorá tu je, ale pre mňa je to aj obrovská zodpovednosť. Obrovská zodpovednosť, ktorú ten váš potlesk mi dáva a ja sa nechcem opakovať, ale budem bojovať. Tu vpredu, tiež viem, ako sa tam dostal cez ochranku, sa ticho hlási primátor Trenčína Rišo Rybníček. Čo chceš, Rišo? Ja mám jednu otázku, ktorá trošku zase vrátim naspäť
Áno, počuli ste otázku? Nepočuli. Otázka je teda, prvé bolo, že ďakuje, že prišiel prezident do Trenčína, je to primátor, áno, kandiduje v ďalších voľbách. Ale skutočná otázka bola, že či sa už radil s ľuďmi, ktorí rozumejú právu a ústave, že či by on, ako prezident, teraz mohol odvolať Macejkovú. Radil som sa, viem, mám na to vytvorený názor, ale čo je na druhej strane, ja to poviem veľmi otvorene, v mojej hlave ani zatiaľ žiadna takáto myšlienka, odvolávať ju zatiaľ určite nie je. Práve skrsla. Dobre, posledná otázka, nech sa páči. Rád som sa vás pýtal, že ako sa mienite vyrovnávať s dvojitým metrom, ktorý sa už teraz vlastne na vás uplatňuje z pozície vlády, keď predseda Národnej rady úplne inak, proste neutrálne a zvláštne komentoval neodvolanie zvoleného, teda nezvolenie, nemenovanie zvoleného generálneho prokurátora a úplne inak negatívne komentoval vami nevymenovanie zvolených, teda národných kandidátov. Ďakujem. Ešte jedna podotázka, čo môžeme my spraviť pre tú zmenu Slovenska, ktorú vy vnímate a ktorú máte ako víziu. Čiže ak ste nepočuli? Tá prvá otázka bola, že ako sa chce vyrovnať s dvojitým metrom voči nemu, že keď táto vláda a ten bývalý prezident nevymenovali Čenteša, tak to bolo v poriadku a keď on nevymenuje nejakých ústavných sudcov, tak to nie je v poriadku a že teda čo je to za dvojitý meter a čo s tým chceš robiť, čo by s ním mal robiť, neviem. A druhá otázka bola, že aká, tu som zabudol, že aká je tá vízia? Ja si tú druhú dobre pamätám, ale že čo môže nepočuli. Spraviť. Že tá druhá otázka bola, že čo môžete vy ako ľudia spraviť, aby sme mohli to Slovensko zmeniť. Tak. Takže tá prvá, bral som to ako fakt, viac menej som ani nič iné nečakal, takže vôbec, nebol som z toho vôbec prekvapený. Tak, počítal som s tým, že asi takáto reakcia bude a ideme ďalej. Čo sa týka toho, ako by ste mohli pomôcť, buďte aktívni. Už to, že tu sedíte, znamená, že aktívni ste, že ste angažovaní, že vás tieto veci zaujímajú. Tuto čoraz viac sa žiaľ v našej spoločnosti stáva to, že viete, keď ste nespokojní so spoločnosťou, tak buď odídete, alebo stagnujete, alebo vyskúšate tú spoločnosť meniť. A ja vás chcem len poprosiť, skúšajte tú spoločnosť meniť. Angažujte sa, čoraz menej ľudí nám chodí voliť. Chodia nám voliť a tie skupiny, ktoré sú dosť také verné tej jednej strane, tie voliť chodia a nás a z toho druhého začína ubúdať. Vyzývajte v tom svojom okolí, aby sme, je to naša krajina, je to naše Slovensko, je to v našich rukách. Nemôžeme všetci utiesť do Anglicka, do Nemecka alebo do Prahy niekde. Je to naša krajina, je to krajina pre vás, aj pre vaše deti, ktoré raz budete mať. Je to naša krajina, tú krajinu si cítme za ňu tú zodpovednosť, zoberme si ju trochu do rúk, angažujme sa a ako som povedal v svojom prejave, možno aj niektoho z vás raz možno bude prezident. Dá sa to. To bola posledná otázka a teraz už len taký malý povzdych. Andrej, ja som tu 20 rokov nespájal akúkoľvek nádej, úctu alebo váhu s postom prezidenta republiky, ktorej som občanom. 20 rokov. Teraz prvýkrát mám tu nádej, že by to mohlo mať váhu. Zvládneš to? Ak sa mi náhodou nebude dariť a budem padať na duchu, prosím, zavolaj ma do tohto stanu, nech zase tú energiu dostanem naspäť a neboj sa, budeme bojovať. Prosím, pomôžte, ale bojujme sa. Prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska.
Tak, to bol Andrej Kiska a toto bol Boris Lenko. Boris, iba predstav trocha, tá prvá pesnička, to ste hrali spolu s Jožom, to bolo čo? To bola Jožková skladba, ktorú vždy hráva sám a sám si do nej spieva a dnes som ho prinútil k tomu, že si ju zahráme spolu, čiže som mu do toho niečo tak nejak kafral. A toto druhé? To druhé, to bola moja skladba, ktorá sa volá Arva, čo znamená po nemecky Orava. To mi tak nejak napadlo, keď som trochu počúval nášho prezidenta. Orava ťa napadlo? Orava, ja som z Oravy. Ja som z Oravy a toto som zložil dávnejšie, túto vec, tak som si povedal, že to bude dneska vhodné, keď to zahrám. No a ešte zahráme na konci jednu, to bude čo? To bude Jožko, ale čo to bude, to ešte neviem, bo mi to nepovedal. No. Ale do toho už asi mu nebudem kafrať. Dobre. No, tak ten prvý príspevok to bolo teda z leta, z Trenčianskeho letiska s prezidentom Slovenskej republiky. Ináč doteraz mám taký zvláštny pocit, teda zaujímavý pocit, že prezident, s ktorým sa dá rozprávať, s ktorým sa dá súhlasiť alebo aj nesúhlasiť, ale že teda dá sa. Nový pocit. No a na druhý deň potom sme na tom istom letisku a v tom istom stane a s takým istým množstvom ľudí. Nehovorili s prezidentom, ale hovorili sme s dvoma ľuďmi v súvislosti s tým, že tento rok je okrem iného zaujímavý tým, že bude a je 25 rokov od novembra 89 a myslím, že aj viacero lámb urobíme o tom, ale aj na tej pohode sme si povedali, že jednu diskusiu musíme venovať tomuto dátumu, lebo je kľúčový pre celú túto krajinu a pre nás všetkých. No a teda v tom stane sme mali dvoch ľudí, jedného staršieho, už šedivého, jedného mladšieho, tiež trocha šedivého asi už. Ten prvý stál na čele toho pohybu v novembri 89. Ten druhý, ešte pred rokom 89, takým svojím charakteristickým hlasom kričal a spieval o tom režime. Takže Trenčínske letisko, Fedor Gál a Michal Kaščák. Tento rok je taký troška zvláštny. Je 100 rokov od prvej svetovej vojny.
70 rokov od Slovenského národného povstania a 25 rokov od novembra 89. A tá tretia udalosť, ktorú jedinú som z tohto zažil, sa mi zdá taká zaujímavá a taká dôležitá, že som si povedal, že o nej budeme troška hovoriť aj v súvislosti s dneškom. A zavolal som na to dvoch ľudí, ktorí si myslím, že sú na to ako vyšití. Ten prvý je človek, vďaka ktorému tu ten november bol, človek, ktorý sa na tom aktívne podielal, zakladateľ verejnosti proti násiliu Fedor Gál. A ten druhý je človek, ktorý mal vtedy, to sa vlastne opýtam, koľko rokov, každopádne predtým aj potom všeličo spieval, ale najmä potom založil celý tento festival, Mišo Kaščák. Tak, ja fakt neviem, že koľko ste mali vtedy rokov. Mišo, koľko si mal rokov v roku 89? Fedor sa bude prechádzať, to je on tým známy. Koľko si mal rokov v roku 89? Dobrý deň, ja sa teším, že si sadnem na chvíľku, takže to je také pekné duo. No, skúsim tretíkrát otázku. Koľko si mal rokov v roku 89? V roku 89 na začiatku 17 a na konci 18. 17, čiže pre teba je to väčšina života je po roku 89? Áno, v podstate áno. Fedor, teraz ty, ja ti musím podať mikrofón, chcem na mikrofónovať. V roku 89 pamätáš si, ešte si spomenieš, koľko si mal rokov? Normálne môžem? No. Ja som mal 44. 44, rokov. Čiže pre teba je to menšina života po roku 89 a to je zaujímavé. Tak najprv tá prvá otázka, úplne, že čo vás prvé napadne, že tých 25 rokov po, u Miša väčšina života, u teba menšina života. Aké to boli pre vás osobne roky, Mišo? Dobré to boli pre mňa roky. Teraz by som sa mal opýtať, že si šťastný, ty povieš, že áno a tým je to vybavené. A môže ísť. Ďakujem Pištovi, že ma pozval do tejto debaty. Preto sa pýtam, že v tom 89. sme všetci mali nejaké predstavy, sny a všeličo. Bolo to také krásne obdobie, podľa mňa. Niektorí hovoria, že naivné, ale ja si nemyslím, že naivné, že bolo to krásne. Tvoje predstavy a sny vtedy sa nejakým spôsobom zrealizovali? Vo veľkej miere áno. A možno ten taký idealizmus počiatočný bol trošku naivný, ale podľa mňa to bolo tiež na tom super, ale z veľkej miery áno, však napríklad sa stačí pozrieť na tento festival. My keď ho bukujeme, keď ja vyberám skupiny, tak si vyberiem koho chcem, odkiaľ chcem. Samozrejme s nejakými výnimkami, ktoré ale nevyplývajú zo situácie u nás, v našej krajine. Príde sem kapela, my sa často o to bavíme s umelcami, ktorí sem prídu zo zahraničia, ako to tu vyzeralo pred 89., ako to tu vyzerá teraz. Bavíme sa o tom s Kraftwerkom, s Trevisom, so všetkými možnými. A to je v podstate pre mňa stále ak svojím spôsobom zázrak, že vybereme si skupiny, tie sem prídu, odohrajú koncert, potom odídu a nemusíme to nahlasovať na žiadny príslušný výbor komunistickej alebo inej podobnej strany. A tí ľudia prídu, ľudia si kúpia slobodne lístok, môžu si kúpiť tú hudbu, keď chcú v obchode, keď nechcú, nemusia. Nikto im neschvaľuje texty, nikto ich nekontroluje. Pre mňa je to fantastický výsledok. Čiže keď sa ma pýtaš na ten základný pocit, tak ten je fantastický aj vďaka tomu, že napríklad ja môžem robiť slobodný festival. ...25 rokov od roku 89 Fedora Gála? Ja hlavne žasnem tých 25 rokov, čo všetko môžem. Všeli, čo som pokazil za ten čas, ale bolo to, je to moja vec, moja chyba a moja zodpovednosť. A žasnúť som začal, teda tie strany Európa, tak musím povedať, že ja som prvýkrát v živote vycestoval do zahraničia v decembri 89, prvýkrát. A keď sme prekročili hranice do Švajčiarska, sme šli pre nejaké lieky a vošiel som na záchod, tak som si povedal, že a sakra. Tam to voňalo, bolo to čisté, hrala tam taká pekná hudba, potichučky. Na to som naozaj nebol zvyknutý a odtedy žasnem často. Ja sa, Fedor, pamätám, že to ty ani nevieš, ale prvý rozhovor vôbec, ktorý som ja robil ako novinár v 90. roku, ešte som nebol novinár, iba taký, že možno bol s tebou. Mne sa triasol hlas, som si hovoril, tento veľký Fedor Gál, oveľa menší. Teraz čo sa ho ja opýtam, však to bude strašné, ja neviem, proste tak.
tak som sa tak s takým strachom opýtal, Fedor, tak pán Gál, on povedal, môžeme si tykať. Dobre, Fedor, čo urobíte s tým Mečiarom? A ty si povedal, vyhodíme ho. A ja som to poslal do Lidových novín. No počkajte, ale skutočnosť bola taká, že potom Mečiar vyhodil jeho, čiže troška to nebolo tak. Dobre. Ja som to poslal do Lidových novín, tento mini rozhovor, a na základe toho mňa zamestnali v Lidových novinách, že tak to musí byť geniálny investigatívny novinár, ktorý takéto z neho vyťahol. Ja som nič nevyťahol, ja som sa, že Fedor, čo urobíte? On povedal toto. Dobre. Ale hovorím to preto, že vtedy si ťa pamätám ako takého tmavovlasého, mladého človeka. Sa zmenilo šeličo. Rýchlo to ubehlo? Strašne rýchlo. Smutné? No, tak stávali sa aj smutné veci. Niekoľko kamarádov odišlo, niektorí dopadli blbo. Ale ako celok to je úžasný čas, úžasný. Mišo, teba si ja pamätám stále rovnakého, teda naopak. Máš stále rovnako vlasov. Stále sa usmievaš, stále robíš tento festival. Skoro to vyzerá, že ako keby u teba sa život nemenil za tých 25 rokov. Tak u mňa sa zásadne menil môj život za tých posledných 25 rokov. Ku mne napríklad do života veľa ľudí prišlo. Mám dve deti a manželku a tak, takže zmenilo sa napríklad toto v mojom osobnom živote a zmenilo sa aj toho, čom som hovoril predtým. A je výhoda, keď začneš v mladosti používať krátky zostrih, pretože to, že ti ubúdajú vlasy, potom nie je vidno, lebo ty môžeš povedať, že si stále pamätáš, že vyzerám rovnako. Takže to je asi jediný dôvod. No, a teraz k tomu samotnému 89. Ja mám takýto jeden zlý pocit. Najprv poviem príklad, že keď padli dvojičky v Amerike, tak proste padli dvojičky a videli sme tie lietadlá, viem, tak prešlo x rokov a dneska sa už vlastne, neviem, či väčšina si nemyslí, že vlastne to bolo celé inak. To vlastne neboli ani žiadni teroristi a to vlastne možno tí Židia, Američania, nevieme kto. Proste také, že čím je od toho ďalej, nevieme o tom, ako keby nevieme o tom viac, ale ako keby menej, ako keby viac o tom pochybujeme. A teraz tým 89. sa mi zdá podobná vec, že vtedy, jak sme tam na tých námestiach stáli a vy na tých tribúnach ste nás oslovovali, občania, čo sa nám strašne páčilo, dovtedy bolo, že súdruhovia, tak tedy to bolo jasné, tak Fedor tam stojí, nasadzuje svoju tvár a svoju existenciu, keď prídu tie tanky alebo tí policajti, tak ho zavrú, keď nie, možno sa to podarí, možno sa to nepodarí. Teraz je 25 rokov po a ja všelikde čítam a počúvam, že jak to bolo inak, vlastne to možno celé ŠTB urobila, vlastne možno to Gorbačov celé, to bolo dohodnuté s komunistami a tak. No tak ty si priamy aktér, ty si tam bol. Nebudem sa ťa pýtať, či ste sa dohodli z ŠTB, ale že ako sa ti takéto veci počúvajú a čítajú? No tak mizerne sa mi čítajú a mizerne sa mi počúvajú, ale hlavne bolo to úplne inak. Všetci tí, ktorí boli pritom, vedia, že to bolo chaotické, spontánne, miestami veľmi amatérske a naivné, ale poctivé. Báli ste sa? Keď si v akcii, tak sa nebojíš. Keď si v akcii, ani nereflektuješ. Keď niečo robíš a veci sa dejú každú minútu, každú hodinku, tak tvoj problém je, aby si tú hodinku a tú minútu zvládol a nie, aby si sa zamýšľal nad tým, či ti niekto niečo spraví za rohom. Potom sa ukázalo, a neviem, či ste to vy vedeli, že na tých ústredných výboroch komunistickej strany, respektíve na generálnom štábe komunistickej armády sa rozhodovali, že či tam teda pošlu silu a hrubo to potlačia. Niečo ako v Číne, čo bol ten Tiananmen a tak, že to bolo na vlásku. Vedeli ste to? My sme dokonca vedeli aj to, že sa chystajú denunciačné materiály proti niektorým ľuďom z verejnosti proti násiliu. Dokonca sme vedeli aj, čo má byť obsahom tých materiálov. Na jedného, že chlastá, na druhého, že má milenky, na tretieho, že je pedofil a tak ďalej. Ale nedošlo k žiadnemu násiliu, nikto nezaplatil v tom čase životom. Fakt je ten, že tá metafora nežná revolúcia je trošku
taká zvláštna metafora, pretože psychicky a psychologicky kopec ľudí dostal poriadne zabrať. Hej. Na oboch stranách barikády. Tí, čo prichádzali o moc, aj tí, čo sa o ne uchádzali. Tento festival sa volá, že Pohoda, a to je také pekné slovo, pozitívne slovo. Vtedy sa pekné a pozitívne slová používali v súvislosti, že s voľbami, parlamentom, zmenou režimu. Ivan Hofman, to bola hymna tej revolúcie, bola, že slúbili sme si lásku, neuveriteľné, o politike. Slúbili sme si lásku, nie že ústavné zákony, ale lásku. Václav Havel mal podobné heslo. No keď to porovnám s dnešnými heslami a s tým, že slúbili sme si istoty, tak je to ako keby iný svet. Iný svet. Je to iný svet? Tak je to stále ten istý svet. Proste mne sa zdá, že v novembri 89 sa nestalo, alebo to podstatné, čo sa stalo, bolo, že sme rozkopli nejaké dvere k našim vlastným 13. komnatám. Poprvýkrát v živote sme mali šancu pozrieť sa sami sebe do tváre, aký sme. Môžeš všetko? A teraz čo si ľudia vybrali? No tak vybrali si dvakrát a slobodne si zvolili Mečiara napríklad. A aj po 25 rokoch si vybrali slobodne a zvolili si Fica. Čiže pochopili sme konečne, že demokracia a sloboda sú dve rozdielne slova, dve nesumerateľné veci. No v demokracii sa príjemne žije, ale slobodu si musíš vymakať sám na sebe. Ja stále mám pocit, že to väčšina ľudí nedokázala. Mišo, ty si troška tak naznačil, že možno to aj niečom bolo naivné. Ja sa s tým idem hádať teraz. Podľa mňa to nebolo naivné. Presvedč ma. Tak ja som mal vtedy 17 rokov a bolo to pre mňa vtedy trošku naivné, že všetci sa budeme navždy objímať. Ale to je všetko. Ja verím v to, že... Ja absolútne verím v to, že to prebehlo tak, ako... v tej tzv. Nudnej verzii, lebo vzrušujúce verzie sú presne tie, že niekto sa s niekým dohodol, niekto popoťahoval, niekto urobil to a niekto tamto a tá nudná verzia, ktorá mimochodom sama na, o sebe bola taká, ako ju popisoval Fedor, čiže dobrodružná, vyzerá príliš ako keby možno jednoducho a príliš málo konšpiračne. My sme napríklad mali skúsenosti, že keď sme mali 17 rokov, tak sme teda v novembri, ja som mal vlastne už 18, 17, tak sme sami si vytvorili takú úderku a chodili sme po Trenčíne a deheslovali sme Trenčín a prišli sme do fabriky, povedali sme im, že vy sa nehambíte, že tu máte ešte takéto heslo, to bolo v decembri a oni, že tak trošku možno aj hej, že my vám ho dáme dole a chodili sme po strechách, dávali sme to dole a tým pádom vieme, že nás neorganizoval nikto, my sme sa organizovali sami a strašne nás to bavilo. A ja neviem, či mám hovoriť aj príhody. A to je taká odľahčená príhoda. My sme napríklad zobrali taký veľký kosak a kladivo plechový a ten sme dali potom spolužiakovi k 18 a on bol na takej plechovej skrini vystavený, taký trojrozmerný. A jak sme sa tam oslavovali, tak ja som drgol do tej skrine a ten kosek a kladivo mi padol na hlavu a rozrazil mi hlavu. A mal som asi, ja neviem, 7 štychov, ale krv a všetko. A ja som vtedy povedal, že dúfam, že toto je posledný úder komunizmu. A nebol práve, že... Ono tých úderíkov bolo ešte potom dosť, no. Neviem, či akože chytáte, keď vám povie, že kosák a kladivo, viete, čo to je. Lebo to je fakt dávno. Vtedy, teraz vám poviem také, že moje pozorovanie, že vtedy sa rozprávať, že s predsedom politickej strany a s predsedom parlamentu Ferom Mikloškom a s prezidentom Havlom a že neviem čo, bolo také, že rozprávate sa, že s normálnymi ľuďmi, dokonca oni boli takto isto oblečení. Ešte mali, tedy bola zima, tak mali, že svetre, také vyťahané, také akože nedbalá elegancia. No, bolo to, že normálne, že príjemná konverzácia s najvyššími ústavnými a politickými činiteľmi. A moje pozorovanie je,
že odtedy za tých 25 rokov toto ubúda, teraz nemyslím, že by mali chodiť všetci vo svetroch a tak, ale že ubúda tej normálnosti a tí ústavní činitelia, predsedovia vlád, poslanci, generálni prokurátori a neviem kto, sú strašne takí kožení, takí odlučtení a neviem, či no, moja téza je, že to je preto, a teraz fakt neviem dôvod, ale teda, že vidím to takto, že normálni ľudia ako ty Fedor, ako ty Mišo, sú proste nejakým spôsobom buď vytláčaní z toho, čo sa volá verejný život, alebo sú strašne nešikovní. Pišta, tebe to nemusím hovoriť, ty nemáš ilúzie žiadne o svete, že nie? Tá eufória, to dotýkanie sa ľudí, to trvalo asi 3 týždne. A už ten 4. týždeň, keď som si vyrazil v tom svojom svetri do Bratislavských ulic, tak už som bol konfrontovaný s inou emóciou. Už som bol konfrontovaný proste s nenávisťou, dusnom. Zvláštne bolo, a dodneska tomu nerozumiem, že mne všetci ľudia, ktorých som stretol, to je jedno, či v dobrom alebo zlom, sme začali komunikovať, všetci mi týkali. Dodnes nechápem, ako, prečo, hej. A ja sa vysvetľujem si to tak, že zrazu mali pocit, že, darite, keď ten Gál je politik, no však môžem byť aj ja, nie, čo som iný, ale tí istí ľudia pred novembrom 89 chodili všetci voliť komunistickú stranu vo voľbách. Tí istí ľudia chodili korporatívne na 1. mája demonstrovať. Tí istí ľudia. A či z tohoto podhúbia, do masového správania sa vlastne nevykvitla aj tá nenávisť tým ponovembrovým elitám. Pretože aj ten Fero Mikloško, aj ten Jano Langoš, aj ten Martin Butora, aj ten Peter Zajac. A skutočne po tých prvých týždňoch mali veľmi ďaleko k miláčikom ľudu. Ale odtedy je 25 rokov, to je dosť dlhá doba na to, aby sa to nejako tí simpoši naučili, aby aj troška taktizovali, aby sa proste presadili. Mimochodom, včera sme tu mali prezidenta, ktorý je simpoš. Je! A presadil sa nejako. A tiež na ňo vytiahli, že je scientolog a že je hento a úžerník a neviem čo, ale presadil sa. A ešte raz, neboli tí slušní politici nešikovní? A nešikovní. Toto nehovorím o novembri 89 prvýkrát. Dúfam, že predposlednýkrát dneska, lebo už toho mám trošku aj dosť. Fakt je ten, že ľudia novembra 89 neboli profesionáli. Fakt je ten, že jediní profesionáli tu boli komunisti a tajná polícia. Neboli profesionáli. Väčšina z nich nastupovala do politiky, ako keby to mala byť epizódka v ich živote. Ja som chcel celý život študovať, toto prebehne, budú slobodné voľby, idem preč. Vrátim sa do ateliéru, pôjdem študovať do Cambridge, budem robiť to, čo som celý život chcel robiť. A prvýkrát som počul vysloviť profesionálnu hlášku od politikov novembra 89, od človeka, ktorého osobne si ho aj vážim, aj nevážim, skôr vážim, ale je to iný natural ako ja, Jano Černogurský. A keď vo chvíli, keď sme absolvovali prvý veľký konflikt s Mečiarom, keď sme pochopili, že to je hajzel a že ho treba odvolať, tak on vtedy prehlásil, ležala moc na ulici, tak som mu zdvihol. My sme nikdy ten pocit nemali, že tá moc je niečo, čo treba zdvihnúť a strčiť si do vrecka. Nikdy. A nechcem hovoriť za iných, ale ja som bol zlý politik aj preto, že som furt z tej politiky odchádzal. Furt. A keď som nakoniec po 2 rokoch odišiel, tak bohužiaľ som zistil, že medzi tými trošku utiekol vlák.
ale to je iná káva. Vlastne tie návraty boli, do toho civilného života boli pre nás ako hrozne ťažké. Si stratil nejaké panenstvo aj za tie 2 roky. Mišo, títo naši kamoši často a tak furt vypadávajú, furt prehrávajú, furt končia. Ty si ten festival vybudoval, dá sa to? Čo? Prečo to je tak? To je úplne iný svet. To je úplne iný svet. My si tu pomaličky budujeme sami niečo 18. rok. Stále sa snažíme zlepšovať, ale stále si to robíme ako keby my. S tým, že samozrejme sme šťastní, keď ľudia prídu. A tých ľudí sem tiež nepríde... Milión. Tak. My sme tiež v podstate není masovo, aj keď sme najväčší festival, tak mohli by sme možno urobiť pár krokov, ktoré by z toho spravili výrazne masovejší festival. A to, že naozaj výrazne a není to až také ťažké. A ja si mimochodom myslím, že aj pre ľudí, ako je Fedor, alebo Martin Bútora, alebo ďalších tých, ktorých si menoval, mi nebolo ťažké vyhrávať voľby, keby pristúpili na isté pravidlá hry, na ktoré ale oni pristúpiť nemôžu. A to je presne ten rozdiel, že ja si myslím, že oni nie sú nešikovní, aj keď samozrejme Fedor je seba kritický a neviem čo, ale že naopak sú veľmi šikovní, lebo ustáli svoje veci, ustáli svoje postoje a tým pádom nemôžu vyhrávať nad ľuďmi, ktorí môžu použiť čokoľvek. Ja si myslím, že je veľmi jednoduché robiť politiku takú, aby sa zapáčila a je veľmi ťažké robiť politiku takú, ako robili oni. A preto vyhrávať asi sem tam sa ten zázrak stane. A potom... Fedor zobral mikrofón, niečo chce povedať. No aj to slovo víťazstvo a prehra, pardon, ja žijem 20 rokov v Prahe, tak občas sa mi do toho zamota české slovo. To je také strašne ťažko uchopiteľné. Čo sme my prehrali tým, že sme sa postavili proti Mečiarovi? Čo vyhral Mečiar tým, že vyhral niekoľkokrát po sebe voľby? Čo tým vyhral? Veľký majetok. Veľký majetok. Tak ja si myslím, že my sme neprehrali. Nebola by pohoda, keby nebol november 89. Generácia mojich detí, na rozdiel odo mňa, už pozná svet, ovláda jazyky, keď chcú študovať štúdiu a kde chcú, keď chcú robiť bla bla bla. Čiže, čo sme prehrali? Nič. Ja som nič neprehral, že som nebol premiérom, že som nebol predseda strany v roku 1992. Tak z môjho osobného hľadiska to ani jedno z toho nebola prehra. A dokonca si myslím, že keby neboli tie pecky, čo sme dostávali, tých 25 rokov. Ja na nie dneska spomínam ako v dobrom, pretože bol som nutený sa zmobilizovať ku kadečomu, hej. A som to urobil. Fedor, ale teraz budem drzý, dobre? Že ty si možno neprehral, ale tým, že ako osoba, ale tým, že ste vy furt prehrávali, sme prehrali my všetci a celá krajina. Pišta, nehnevaj sa. A v roku 1990, keď vrcholil konflikt s Mečiarom, tak podľa prieskumu verejnej mienky Vladimír Mečiar, 91 to bolo, lebo 90 si nepamätám. Jedna. To bol ten prvé jeho odvolanie. Ich vnútorný konflikt je s kňažkom. Tak v tom čase mal Mečiar 85% podporu slovenskej verejnosti. A nezabúdaj, že v Čechách dodneska je komunistická strana Čech a Moravy legitímnou, štandardnou súčasťou politickej scény. Ľudia im dávajú 15% 20 rokov vo voľbách. Čiže máme to, na čo máme. A myslím si, že keby bol Fedor Galini, alebo by to bolo inak, nezmysel. Mečiar vyhral v slobodných voľbách. A Fico vyhral v slobodných voľbách. Mišo, on to nemá, ja neviem, súhlasíš s tým, čo hovorí? Ale mne sa strašne páči, ako Fedor Gal hovorí, čiže ja sa priznám, že...
chcem súhlasiť a ja viem, ako to myslíš ty a viem, ako to myslí on. Nie, ja viem, ako to myslíš ty a viem, ako to myslí on. On to za prehru nepovažuje, ty to za prehru považuješ preto, lebo vlastne niekoľko rokov sa ten štát mohol vyvíjať inak, ako sa vyvíjal. Zároveň ale asi v tom čase by oni museli urobiť také kompromisy sami so sebou, že proste to možné nebolo. Mečiar bol šikovný, ja si pamätám, že keď som ho videl prvýkrát keď som bol delegovaný za školu do štrajkového výboru a neviem čo, tak keď som ho prvýkrát ešte v 89. decembri videl, tak som až do konca toho stretnutia, lebo tam boli zástupcovia komunistickej strany a potom zástupcovia študentov a zástupcovia ľudí, ktorí robili v Trenčine Nežnú revolúciu, tak ja som až dokonca nevedel, že či on patrí k tým komunistom alebo k tým druhým. A na konci, lebo ja som asi prišiel neskôr, čo je môj zvyk, okrem festivalu sa mi to občas stane, teda dúfam, že okrem festivalu, tak ja som nevedel a stále som hovoril si, on je asi s nimi potom, on je asi s nami, on je asi s nimi. A na konci, keď nás predstavili, tak povedali, že no a on je tu delegovaný za Nemšovú skloba alebo čo. A ja že fú, no tak to je zaujímavé, tak to je asi dobre, že je s nami tento jeden. Vtedy som si to tak povedal, ale vedel perfektne hovoriť už vtedy, lebo bol najzaujímavejšou postavou tam a hovoril také tie veci, že už vtedy sa to podľa mňa mohlo páčiť aj tým jedným, aj tým druhým. No, a potom sa mu darilo, no. Potom sa mu darilo. A to, že to Fedor nepovažuje za svoju prehru, to chápem. To a to, že to ty považuješ za prehru pre krajinu, to chápem tiež. No a teraz ešte jedna vec, ešte dve veci. Hneď dostanete slovo. Fedor, že aj ty si to povedal, že tam v Čechách vyhral Babiš a Slobodný voľba vyhral Mečiar a Slobodný voľba vyhral Fico. Skoro to tak vyzerá, že proste my sme troška takí tupci, ktorí si proste volia podobných. No, počkaj. Neviem, či vy viete, ale on, keď odchádza, ale on to nerad hovorí, ale ja to ináč, poviem. Ja ináč ja to do toho skočím. Nemôžem? Nie. Fedor, keď odchádzal zo Slovenska v 92. akože preč do Prahy, bývať a vôbec, tak on neodchádzal, pretože tam dostal lepšie zamestnanie alebo neviem čo, ale pretože tu išiel do motorestu, tak ľudia mu napluli do piva. Normálni ľudia, nie nejakí skinheadi. No tak toto plus to, čo si volíme, vytvára troška taký desivý obraz o nás. Súčasne ale tu sme, že na pohode a tu je, že príjemný obraz o nás. Tak čo sme my, schizofrenici? Ale nezabúdaj na to, že rytmus a ducha doby, teraz poviem škaredú vec, neurčuje väčšina. A pre to, o čo nám ide, čím žijeme, prečo dýchame, je vždycky produkt nejakej menšiny. Ja osobne milujem menšiny. Milujem menšiny, pretože byť v menšine, byť v kúte, od teba vyžaduje proste nejaký spôsob správania, nejaký typ pružnosti, odvahy, charakteru, nekolaborácie s tou väčšinou, ale nerob si ilúzie o väčšine. Nerob si ilúzie, že vláda ľudu je proste sen, ktorý snívame. Ja si nerobím sen ani o demokracii, o ktorej by povedali klasici, že to je najlepší zo všetkých špatných spôsobov vládnutia, hej, ale keď sa začítaš do literatúry, ako sa rodila demokracia v Anglii napríklad, tak tam bolo kupovanie hlasov voličov, niečo naprosto normálne. Hej. Nemal si dosť prachov, nemal si šancu v politike, lebo si ich musel kúpiť, tých voličov. Čiže ja netrpím ilúziami, pokiaľ ide o slovo národ, ja netrpím ilúziami, keď počujem slovo ľud, ja netrpím ilúziami o tom, že väčšina je múdra, väčšina je manipulovateľná, ovládateľná, a ten davový efekt môže byť strašlivá vec, strašlivá vec. A opakujem znova, je strašne dôležité, ako vyzerajú tie menšiny. Je strašne, však aj intelektuálna elita je jedna nepatrná menšina v tej spoločnosti. Aj fanúšikovia pohody, veď si prečítajte diskusné fóra, keď sa tam objaví slovo pohoda. Máte nepriateľov, koľko chcete, hej? Ale tak toto je.
Ja som rád, že konečne nastáva ten moment, kedy môžem s Fedorom Gálom niečom trošku nesúhlasiť. Lebo Fedor povedal, že miluje menšiny a ja si myslím, že s menšinami je to veľmi podobné ako s väčšinou, lebo aj menšina sú, napríklad aj neonacisti sú menšina. A ja nemilujem menšinu neonacistov, čiže podľa mňa menšina, väčšina, to je pre mňa je to len ako keby menej menšia nejaká skupina. A aj v tej menšine existujú aj menšiny, ktoré podľa mňa dokážu urobiť veľmi veľké zlo. Ja viem, že ty to samozrejme vieš, ale to iba narážam na to také generalizovanie, že miluješ menšiny. Že ja nemilujem menšiny, takže generalizovanie, ale väčšinu menšin mám rád. Milujem je ťažké, je silné slovo. A ja mám rád ľudí, aby bolo jasné, hej. Ale keď hovorím, že mám rád ľudí, tak nehovorím, že mám rád ľud. To je pre mňa anonymná masa. No nič, nechcem to komplikovať. Povedz. Samozrejme, že neonacisti sú menšina. Ale ja som zažil niekoľkokrát v živote ako 20 príslušníkov tvrdého jadra českých neonacistov dokáže postaviť do pozoru jedno celé mesto. Takto som to zažil. A poznám sociologické výskumy, podľa ktorých 90% občanov Českej republiky úprimne nenávidí cigáňov. Hej. Nechcú ich mať ani... Na dohľad. Na dohľad. Poznám, mám kamošov medzi Romami, ktorí pochopili už strašne dávno, že to, čo si predstavujeme my, prepáčte, že hovorím o jednej téme dlhšie, ako sa patrí, to, čo si predstavujeme my pred riešením romskej otázky, to oni vedia, že čo to je. Zmiznite. Hej. Takže... Ale tak ja viem, máš pravdu. No, ja mám ešte dve otázky. Inak, a potom dostanete slovo. Ja by som ešte áno, urobil taký, ma napadlo, keď sme sa o tom tak bavili, také porovnanie, že veď aj hitparády vyhrávajú stále čudné skupiny. Veď Šláger TV, kde je dokonca aj tá ľudová hudba, ktorá je krásna, tak tu, až keď poriadne spotvoríš, dáš tam synťaky namiesto husličiek, dáš tam tuc z kláves namiesto ozembuchu, až vtedy sa to začne predávať v 10-tisícových nákladoch a až vtedy to ľudia pozerajú do omrzenia. Aj tu Deku kedysi populárnu reláciu vyhrávali väčšinou katastrofálne skupiny, nebudem ich menovať, všetci vedia, čo asi myslím. Ale raz za čas vyhralo Prodigy. Raz za 2 roky vyhralo Deku Prodigy, ktorí podľa mňa boli vizionári. Beatles vyhrávali hitparády svojho času a potom to už išlo dole vodou a začali vyhrávať iní hitparády, napríklad v hudbe. Čiže asi je to naozaj tak, že možno to není úplne dobrý príklad, ale treba sa naučiť vedieť žiť s tým, že tie hitparády budú vyhrávať Šláger TV a Senzusy a raz za čas prídu hrochockí Rómovia, alebo to raz nazvaní v programe ako hrochockí pankáči a tí zase za chvíľku túto vyhrajú v stane, lebo budú tak hrať, že všetci sa zbláznia a možno raz vyhrajú aj na tom Šláger TV tú ich hitparádu na chvíľku a potom zase začne vyhrávať Senzus na veľa rokov a tak, no. No, ja mám ešte dve otázky a potom máte vy už slovo. V tom 89. a aj potom, ja si to pamätám, to bolo strašne, nielen dramatické, ale aj také vzrušujúce obdobie, že vtedy sa rozhodovalo o neuveriteľných veciach, vtedy sa rozhodovalo, či budeme môcť cestovať len tak, čo dneska je samozrejmosť, ale vtedy nebolo. Či budeme môcť si myslieť, čo chceme, či budeme mať slobodnú tlač, či budeme mať normálne obchody alebo to plánované hospodárstvo. Čiže neuveriteľné veci sa riešili. Teraz je 25 rokov po a ja mám taký troška smutný pocit, že teraz sa riešia úplne triviality typu len aby sme čo najmenej kradli. Ale to je celé, to čo by malo byť, že samozrejmosť a teraz riešime tú nadstavu. My riešime už iba toto. Kto kradne viac a kto menej. A ten, kto menej, tak toho asi zavolíme a ten, kto viacej, na toho sme nahnevaní. Ale že nemá to obsah, že už je to len taká technológia. Vyzerá. Neviem, či aj v Čechách to tak vyzerá. Tuto to tak vyzerá. Fedor, ty si sociológ. Je to prirodzené? Človek je to, robí na plný úväzok.
Mňa vždy náštve, keď niekam idem a ma predstavujú ako sociológa. Ja som prestal robiť sociológiu, už ani nepamätám kedy. A aj vtedy, keď som mal robiť sociológiu, som sa živil vlastne prognostikou. Takže nie som fakticky posledných 25 rokov určite nepohybujem v akademickom svete. Hej, to je prvá vec. Druhá vec. Dokážem sa ale veľmi často nasrať. Hej, tak napríklad, keď počujem v televízii, prepáčte mi, že toho Babiša už druhýkrát spomínam, tretíkrát už nespomeniem, ani Mečiara už nespomeniem. Keď počujem v televízii Babiša, ako povie, od roku 1989 sa tu nakradne a ja s tým spravím koniec. A nič iné. Hej, no tak, pardon. A proste, o kom hovorí? O mne? O tebe? O kom hovorí? A keď pozná takých ľudí, ktorí tu od roku 89 kradnú, no tak v poriadku, tak sa daj do práce, veď si v exekutíve významná postava. A čo pred rokom 89? Viete, čo boli naše, na čo sme sa pozerali s úžasom, keď ten režim starý padol? Kde tá komunistická nomenklatúra takzvane sa rekreovala? Kde bývali? Kde rokovali? Čo v tých barákoch? Sanatória. To boli neuveriteľné, to bolo niečo neuveriteľné. Čo oni všetko vlastnili, zneužívali a nakradli. A nám ukradli. Hej. Ja nemám rád tie paušalizujúce reči. Ja si nemyslím, že sa tu kradne viac ako v okolitých zemiach. Ja si nemyslím, že na Slovensku a v Čechách je korupcia, ktorá je významne odlišná od tej rakúskej, nemeckej, poľskej, ja neviem jakej. Ja si nemyslím, že žijeme v spoločnosti, ktorá je chorá. A myslím si, že to, že máme problémy, je normálne. Pretože život je o konfliktoch, život je o riešení problémov, život je o diagnostike spoločenských chorób. O tom je život. Ja, prečo by som mal fňukať nad niečím, čo je život? Fedor, ale ja som ti povedal, že... Ja som sa pokúsil pomenovať, že čo bol obsah politiky vtedy, respektíve verejných diskusí a všetkého. Tak dobre, prijímam tvoju výzvu, že tak povedz mi, čo je obsah českej alebo slovenskej politiky. Je tam pauza. Teraz. Mám pauzu. No, prepáč. Nič sa nestalo. Dobre, čišak. Je to robota ako každá iná. Obsah. Obsah. Tvoria zákony. To je formálne. Obsah. Dobre, čišak, za posledných 5 rokov bolo prijatých celá sada zákonov, ktoré šetria životné prostredia, obmedzujú korupciu, zvyšujú štátny dozor nad narábaním s verejnými zakázkami, zverejňujú sa zmluvy a informácie o majetku politikov, o obchodných transakciách. Verejný priestor je jedno permanentné bojsko a nikdy to nebude inak. Ľudia, ktorí si myslia, že riešením problémov ľudstva je nejaká revolúcia, vedomia, morálky, globálny dialog, ja neviem čo, duchovný prerod všetkých, sú na veľkom omyle a klamú sami seba, aj tých svojich poslucháčov. Do nekonečna budeme namočení do spústy rozmanitých konfliktov a náš život bude riešením problémov a riešením týchto konfliktov. Jediné, čo pre mňa je podstatné, je, aby pritom netiekla krv, aby pritom netrpeli nevinní, aby to nemalo obete, aby to nemalo negatívne dopady. To je jediné, ale predstava, že jedného dňa si všetci zaspievame ako kráľovstvo na zemi. A ja som sa ťa pýtal nie na kráľovstvo na zemi, ale na obsah prízemnej politiky, tak obsah to nepreháňaj, dobre? Obsah prízemnej politiky je štandardná politická agenda, ktorá smeruje k tomu, aby fungovali inštitúcie, aby fungovala spoločenská kontrola moci, aby fungoval biznis a hospodárstvo, aby existovala a dodržiavala sa ústava, blá, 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 to je normálna robota od rána do večera. Vieš, keď robí slušný človek politiku, je to zamestnanie ako každé iné. Nemá, ako každé iné.
Teraz parafrazujem, taký, a to ani nebudem, ani neslušne sa môže hovoriť. Nech sa páči. No tak Vančura povedal, že keď je kurva slušné dievča, tak je to zamestnanie ako každé iné. A tak ja hovorím, keď je politik slušný človek, tak je to zamestnanie ako každé iné. Mišo, vieš, čo som sa pýtal? Čo je obsahom slovenskej a českej politiky? No daj, čo si ty myslíš. Prvé, povedz čo prvé, čo si myslíš, čo je obsahom slovenskej? O čom to tu je? Ale tu alebo... Na Slovensku. V politike? Hm? Tak je tu teraz taká súťaž, že kto z koho trošku, ktorá sa mi nepáči, ale nie je to len v politike, je to aj v súkromnom sektore, aj my sa stretávame so všeličím možným a často, keď počujem ponosy, že politici chcú tamto, alebo chcú provízie, alebo chcú hentam, to je to aj v súkromnom sektore. Bohužiaľ, je to často aj v medziľudských vzťahoch a je to len obraz toho, ale... Ja si často spomínam na tie také haulovské rozmery politiky a tie sa mi veľmi páčili a na tom je podľa mňa aj založené to, tá viera v to, že demokracia bude fungovať dobre a to je to, že okrem pravidiel, ktoré sú, musia ľudia aj vedieť sa riadiť nejakými takými zákonmi, ktoré písané nie sú. Čiže napríklad, že neoklameš niekoho, že si nekúpiš do nemocnice prístroj, ktorý reálne stojí milión, tak ho tá nemocnica nakúpi cez tri firmy za 5, lebo každý, kto je v tom zapletený, by sa mal hanbiť to urobiť. Ale tak, no. Dobre, pár otázok. Iba sa prihláste a potom troška kričte. Tam vzadu predposledný rad. Môžem stručne, najstručnejšie ako viem. Mali sme prvé slobodné voľby v roku 1990. Všetci kandidáti verejnosti proti násiliu a niektorých iných strán, nevšetkých, podpísali prehlásenie, že v prípade, že neprejdem lustráciami, odstúpim z kandidátky. V prípade, že neprejdem lustráciami, odstúpim z kandidátky. A z kandidátky verejnosti proti násiliu niekoľko ľudí neprešlo lustráciami a medzi nimi aj Ján Budaj. Z výnimkou Jána Budaja všetci tí, ktorí neprešli lustráciami, ja teraz nehovorím ani o tom, čo tie lustrácie znamenali, ani o tom, čo tí ľudia robili, pretože tá dohoda bola, neprejdeš lustráciami, odstúpiš. Ján Budaj neodstúpil. A to bol prvý veľký konflikt vo verejnosti proti násiliu, ktorý verejnosť vnímala veľmi negatívne, pretože Jano Budaj bol tribunový hrdina, líder, veľmi viditeľná tvár. A eskaloval ten konflikt, asi o druhej zatvárali volebné miestnosti, Jano Budaj kandidoval za Košice, ja som bol vtedy taký ten významnejší predstaviteľ, alebo najvýznamnejší možno, predstaviteľ verejnosti proti násiliu a mal som na stole dva papiere. Na jednom papieri bolo napísané, že odvolávam Jana Budaja z kandidátky verejnosti proti násiliu a na druhej bolo napísané odstupujem z kandidátky a podpis Jan Budaj. A keby Jano Budaj neodstúpil, tak ho odvolám. Jano Budaj odstúpil za 5 minút pred zavretím volebných tých miestností, ale odstúpil. A od tej doby sa ťahá vleklý, neviem, ako to mám nazvať, vleklé téma, vy ste ma zlikvidovali, vy ste ma popravili, vy ste mi zničili politickú kariéru, ale však tuším, že Jano Budaj ešte stále v politike, je námestok primátora hlavného mesta Bratislavy, založil niekoľko politických strán, v politike sa pohybuje stále a moja privátna interpretácia je, nebolo možné porušiť ten princíp, odstúpim, ak neprejdem lustráciami, v jednom jedinom prípade Jana Budaja, iba preto,
že bol hrdina tribún. To by nebolo fér. Nebolo fér a zase vyhýry a prehry. Bola to naša veľká prehra pred verejnosťou. Verejnosť si to interpretovala ako mocenský boj a ako likvidáciu hrdinu. S odstupom 25 rokov hovorím, zachovali sme sa principiálne a nebolo možné ten princíp v jednom jedinom prípade nedodržať. To je, a teraz by sme mohli hovoriť strašne dlho o všeličom, ale toto je principiálne môj postup k tejto téme. Ďalšia otázka. Nech sa páči vzadu, predposledný rad. Áno? Či nie? Tam vzadu to nebola ruka? Dobre. Tu. Ahojte, ja sa chcem opýtať pre mňa to... Na hlas troška? Skúsim. To, čo hovoríte, Štefan, je pre mňa o to, že nastáva taká doba normalizácie, ten vývoj ďalší je podľa mňa taká bežná demokracia. Ale Michal a Fedor, v čom podľa vás dnes, keď sa rozbiehnete, pretrval etos novembra? Kde vy vidíte tie stopy toho, že ten november žije v tej spoločnosti? Dobre, čo ste nepočuli, otázka bola Laca Oravca, že v čom dodnes pretrvalo niečo z etosu novembra? Kde to vidíte obidvaja? Fedor, alebo Mišo, začni. Mišo to nevidí nikde, Fedor. Ale, no tak, pardon. Z etosu novembra? Tak podľa mňa v podstate všade, z môjho pohľadu, keby som to mal povedať krátko a bodka. Lebo v mojom aspoň osobnom živote sa mám pocit, že je to tak, že november bol pre mňa najkrajšia zmena, aká nastala, ale ja si myslím, že Laco asi nechcel počuť túto všeobecnú odpoveď, tak ja si počkám, čo povie Fedor a potom uvidím. Ale... Stopy novembra sú všade. Sú všade a tie stopy niektoré sú zahovnené. Ako nerobme si ilúzie, že my kráčame proste rajskou záhradou alebo lúkou plnou kvetov. Nezmysel. Ja som hovoril na začiatku o tom, aký je rozdiel medzi demokraciou a slobodou. Ja vám môžem povedať, že sloboda je bremeno jak rom. Byť slobodným je šialene namáhavé. A krásne. Stopou novembra je, že sme v dobrom aj v zlom slobodní. Sme slobodní. Ale že tú slobodu zneužívame, že nevieme, čo je zodpovednosť, že málo kto je dôveryhodný v osobných vzťahoch. Mišo? Ešte niečo k tomu? Nie. Ďalšia otázka. Nech sa páči tam v tom rúžovom, oranžovom. Ja si sa chcela spýtať pána Bála, či, a veľmi mám mrzí osobne, že odišiel do Česka, pretože ja, tí, ktorí majú takto 30, tak vedia, prečo odišiel. Mrzí ma to veľmi mňa osobne, ale chcem sa spýtať, či on sa v Českej republike cíti slobodný. Dobre, otázka bola pre tých, čo ste nepočuli, že pani mrzí, že Fedor odišiel, že musel, alebo teda odišiel do Čech vtedy, v 92., ale teda jej otázka je, že keď je v tých Čechách, keď sa pozrie do zrkadla, či sa cíti, nie šťastný, ale slobodný. Úprimne, hej. Ja vnímam šťastie ako epizodickú záležitosť. Áno, spomínam si pomerne presne na niekoľko epizód svojho života, keď som bol veľmi šťastný. Ale povedať, že mi to vydržalo ako permanentne a že furt som šťastný, tak to naozaj nie je. To je prvá vec. Keď sa ráno pozriem do zrkadla, no tak si poviem, Fedor, doprčiť, veď ty si už starec. Hej? Za tých 25 rokov som zostárol, dozrel, aj tomu pocitu zodpovednosti a slobody. Hej? Ale nebola to mana z neba, nebol to žiadny dar. Bolo to namáhavé jak hrom. To je druhá vec. Tretia vec je, že ja často, ja teraz, ja posledných 7, nevadí, že kecám,
Posledných 7 rokov sa, ja som sa v živote venoval strašne mnohým veciam. A posledných 7 rokov robím dokumentárny film. Ale ten dokumentárny film robím iba o veciach, ktoré cítim ako svoj osobný problém. Je to film o starnutí, umieraní a smrti. Je to film o Natálke. To je také dievčatko, ktoré neonacisti takmer upalili zaživa. Robím a tak ďalej. Robím film o Vrbovi a Veselovi, takéto 4 projekty mám. A pýtam sa sám seba, aká stopa Fedor po tebe zostane, až tu nebudeš, pretože ja už ťahám na 70 rokov za chvíľu, keď tu ty nebudeš. A vynechám ten november 89, pretože to je evidentná stopa. Aj s tými zahovnenými šlapajami. Vynechám fakt, že mám vnúčata, manželstvo, 50 rokov stále tú istú manželku. Nebolo to vždycky jednoduché, ale to je fakt. Stopa. A keby som mal pomenovať ešte tie dve stopy nejaké, pretože Pišta vie, že najradšej hovorím o troch veciach, tak prvá je november 89 a druhá stopa je tá Natálka. A 6 rokov zdieľame osud jednej romskej rodiny. Zdieľame. A za tých 6 rokov najprv sme chceli urobiť dokumentárny film o tom príbehu, ktorý je silný. Potom sme pochopili, že ten film je hovadina, že ho urobíme, ale že o to nejde. Že ide o niečo úplne iné. A to, čo ide, to sme pochopili pomaličky. Napríklad sme pochopili, že o tých Romoch nevieme nič. Ja za tých 6 rokov o nich nič neviem. A za druhé sme pochopili, že pomáhať slabším je sprosté slovo. Pomáhanie v tom zmysle, v akom je zaužívané v našej spoločnosti, je prejav istej nadradenosti, istého sebavedomia, istej moci. Ale byť kamoš a partner s bezdomovcami, byť kamoš a partner s ľuďmi z romskej komunity, to je iná káva. Ale k tomu musíte dospieť. Čiže toto je druhá vec, hovorí sa v Talmude, že zachrániť život jednému človeku je ako zachrániť celé ľudstvo. Ja myslím si, že tá romská rodina zachránila nás. A my sme im tiež trošku pomohli. Stopa číslo 2. A posledná, tretia, súvisí s tým, už jeho meno, mám ešte povedať Babiš po tretie. A v českých novinách, aj na Slovensku, sa objavila spusta komentárov o tom, jak vyhral ten svoj proces v prvej inštancii o to svoje eštebáctvo. Na Slovensku. A v tých komentároch sa objavila veta o vyhasnutej pamäti. O tom, že už dneska nikoho nezaujíma, jak to bolo za tých komunistov. Kašľať na to. Že už nikoho nezaujíma, či ten chlapík podpísal nejakú spoluprácu s Eštebe. Bolo to dávno. Kašlite na to. Ale kašľať na pamäť znamená kašľať na svojich mŕtvych. Znamená kakať si na vlastnú hlavu. A pretože teoreticky a hypoteticky a pred vami a na pohode a v stane sa to strašne ľahko hovorí, tak tá tretia stopa, ktorú po sebe zanechám, je, že ten budúci mesiac začneme šlapať po stopách dvoch slovenských chlapcov, ktorí sa volali Vrba a Vecver, ktorí v 44. roku utiekli zo Svietimi, peši prešli 140 km do Žiliny, v Žiline napísali report o tom, čo sa deje. Osvietime, vyexpedovali ho do rúk všetkým predstaviteľom mocnosti protihitlerovskej koalície, žiadali ho bombardovanie prístupových trás do plynových komôr, aby zachránili maďarských Židov a nikto nič neurobil. Ale nielen, že vtedy nikto nič neurobil, ale my dneska ani nevieme, že Vrba a Vecver žili. Na Slovensku Vrbová kniha nevyšla, vyšla v 33 jazykoch. A ten pochod je pre mňa a pre nás, ktorí to organizujeme, pokus kultivovať pamäť fyzickým zážitkom. Fyzickým zážitkom, to je niečo iného ako sedieť u svojho tabletu
alebo počítača, na, rozumiete, to iné prešlapať 140 kilometrov, ktoré oni prešlapali a premýšľať o tom príbehu. Pretože ja si nerobím ilúzie o tom, že to je uzavretá minulosť. Ja mám strach z toho, keď niekto povie, že pamäť vyhasína. Ja sa desím toho, keď byť eštebákom prestane byť problém. Byť komunistom prestane byť problém. Konečne mi tlieskate ako Mišovi. No. Toto bol ten nešikovný Fedor Gal. Posledná otázka. Mišo aj Fedor, vy ste obidvaja a my viacerí, čo aj tu sedíme, sme to zažili, ten 89. pred 25 rokmi. Myslím, že si to už ponecháme v duši a myslím, že až do smrti nás to bude sprevádzať a tak trocha aj je to taký záväzok, voči ktorému konáme to, čo konáme. Ale tu sedí veľa ľudí, ktorí to nezažili. Nemajú tento záväzok. Musia mať nejaký iný, niečo iné. Ty si odrobil svoje. Mišo si odrobil tento festival. Ale čo mladí ľudia, ktorí to nezažili, nezaložili festival, sú na začiatku života, čo môže byť pre nich ten záväzok, čo ich bude držať celý život? Mišo. No, našťastie sme po termíne. Musíme končiť, lebo máme presné hodiny a my sme povestli tým, že ideme hodina. A už túto nervózny Adam stage manager... Odpovedz, nezdržuj. Ja od neho chcem... Odpovedz. Ja ti odpoviem. Ja od neho chcem, aby dodržiaval pravidlá, ktoré si nastavíme my tu. A ja ich idem dodržať. Takže ja... Toto je tiež súčasť mojej odpovede. Fedor? Neexistuje žiadny záväzok. Ako riaditeľ festivalu umožňujem prídavok, lebo headlinery, ty si mal potlesk ako headliner, ako včera Travis, nie ako ja. Takže ako riaditeľ festivalu povolím kratučký prídavok k tomuto umelcovi. Výnimka, potvrdzujúca pravidlo. Áno. Nemáte žiadny spoločný záväzok. Máte každý svoj osobný. Ale to ja nemôžem tušiť, aký máte. Tak, to bol Mišo Kaščák a Fedor Gál. Ďakujem. No, tak... keď som to pozeral, tak taký ten teraz taký základný pocit je, že ten Fedor si ten záverečný potlesk fakt zaslúžil. No, to je vlastne všetko pre dnes. To bolo naše obhliadnutie alebo poobhliadnutie za letom a za 25 rokmi, ešte sa k tomu asi viackrát vrátime. Dnes nám tu okrem toho hrali Jožko Lupták a Boris Lenko. Dve skladby už zazneli a Na dobrú noc to bude čo? Na dobrú noc zahrám, aby nám dozneli tieto slova Sarabandu G-dur od Johana Sebastiana Bacha. Dobrú noc. Thank you.
Krásne.